29. decembra 1989 sa stala udalosť, ktorú by ešte pred pár mesiacmi nikto nepredpokladal. Za prezidenta Československa bol zvolený človek, ktorý bol ešte pred 9 mesiacmi vo väzení. Český spisovateľ, dramatik, politik Václav Havel. Narodil sa do podnikateľsko-intelektuálnej rodiny v Prahe. Jeho otec bol architekt, jeho starý otec postavil Pražský palác Lucerna a jeho strýko založil filmové štúdium Barrandov. Komunisti neumožnili Havlovi študovať, tak sa vyučil za chemického laboranta. Neskôr pracoval ako javiskový technik a popri tom diaľkovo študoval dramaturgiu. V roku 1964 bola uvedená jeho prvá hra Záhradná slávnosť. Po potlačení Pražskej jary v roku 1968 sa stal tvrdým kritikom komunistického režimu. Viac ako 3 roky strávil vo väzení. Stál za vznikom Charty 77 občianskej iniciatívy, ktorá sa zaoberala dodržiavaním základných ľudských práv a slobôd. Takisto bol signatárom niekoľkých vied. Po roku 1993 bol 10 rokov prezidentom samostatnej Českej republiky.